Vilko, ideme sa hovať na politikov? A to jak sa hová na politikov, Dotko? Choď si po sako, ja ti ukážem. No poďme teda na to sa hovať. Ľudia, toto tu sú mafiáni všetci! Oni ukradli štát! Hej, tebe kto dovolil natáčať? Hej, vypadni, som mal jeden. Ty čo robíš? Ty si psychopat. Celé Slovensko bude vidieť, čo robíš. Au, ty čo robíš? Čo ma chceš? Hej! Au, ty čo robíš? Hej, poďte tu. Čo ma natáčaš? Vypadni, ty mafián. Hej, ty čo robíš? Ty som mal. Hej, ty čo hádžeš? A ty čo mi ospávaš, že som mal ty kava? Ja ťa môžem natáčať. Budeš na celom Slovensku. Ťa budú vidieť. Neospávaj na mňa. Čo si dovoluješ? Pani redaktorka, to do mňa prvé hodili fľašu. Nie ja som hodil prvý fľašu, do mňa hodili prvý fľašu. A tento do mňa sácal a on ma aj škrtil. Takto ma škrtil. Poď ukázať, jak si ma škrtil, ty. Pani redaktorka, to vôbec tak nebolo. To on do mňa prvý hodil, nie ja. A ja som ho nepiškočil, a ja som ho len takto som ho pohľadkal. To vôbec, nie že napíšete dačo iné do tých médií. Dotko, a to prečo pískame vlastne? Čo? Ja neviem, tá aj ostatní pískajú. Pískaj. Jaj, tá dobre. Dotko, a ty nie si hladný? Hej, tá ja som trošku hladný. A čo by si chcel? Hej, ja by som si dal dačo, ale ne pizzu. No dobre, tá jej poviem. Mama! Dosť bolo pice!